Buď spokojný s tým, čo máš. Vaše správanie nech neovlada láska k peniazom. Buďte spokojný s tým, čo máte. Veď Boh povedal, nezanechám ťa, ani ťa neopustím. List Hebrejom, 13. kapitola, 5. verš. Bohatá dáma vstúpila do luxusného obchodu s obuvou a chcela si kúpiť nové topánky. Vyskúšala všetky topánky, ktoré boli vystavené, no žiadne sa jej nepozdávali. Keď sa už chystala odísť, zrazu zbadala na zemi pri dverách ešte jeden pár topánok. Vyskúšala ich. A keďže jej výborne sadli, tak si ich chcela hneď aj kúpiť. A spýtala sa na ich cenu. Sú zadarmo, odpovedal jej obchodník. Prečo? Spýtala sa s údivom dáma. Lebo tieto topánky ste mali na nohách, keď ste vstúpili do obchodu. Znela prekvapivá odpoveď obchodníka. Srdcia, ktoré hľadajú pána, sa učia byť spokojné v každej životnej situácii a človek, ktorý je spokojný, nie je súžovaný závisťou alebo chamtivosťou. Spokojnosť je jedným z nepomenovaných príbuzných ovocia ducha, pretože porazila zlú žiadostivosť, ktorú možno identifikovať v mnohých bezbožných správaniach. Spokojnosť je výsledkom pokoja od Boha, ktorý upokojuje utrápeného ducha a prináša pokoj duši. Nachádza sa na ceste, ktorá vedie k čistote a je ukrytá v srdci muža alebo ženy, ktorí spočívajú v Kristovi a zverujú všetky svoje starosti na Neho. Zamysli sa dnes nad týmito utešujúcimi slovami pána, keď si v pokušení závedie druhému, alebo ak dovolíš, aby sa do tvojho srdca zasialo semianko nespokojnosti. Uvažuj o týchto slovách, a vždy sa raduj v pánovi, lebo on ti zasľúbil. Nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Spokojnosť súvisí viac s tým, kým je človek, než s tým, čo človek má. Nebeský oče, priznávam, že sú chvíle, keď som v pokušení byť nespokojný so svojim životom, a závid je druhým, čo vo mne vyvoláva pocit nespokojnosti. Odpusť mi to, pane. Pripomínaj mi dnes to najvzácnejšie požehnanie, že ma nikdy nezanecháš ani neopustíš. Pripomínaj mi, že ako súčasť tvojej nevesty som jedným z najpožehnanejších ľudí na zemi. Pomôž mi udržať si poriadok v prioritách a nehľadať uspokojenie v pozemských veciach, ale nech je môj zrak upretý na Ježiša, pôvodcu a dovršiteľa mojej viery. V mene Ježiš. Amen.